Ja viem. Práve si došiel z nákupu s taškou plnými kaky a chcel by si ich hneď zjesť, ale nemôžeš. Prečo? Pretože sú tvrdé ako jablká. Počúvaj to. Takéto tvrdé nezrelé kaky definitívne nechceš jesť, pretože v tomto stave je kaky natoľko astringentné, že ti kompletne stiahne ďasna a jazyk a bude sa ti zdať, že si vypil pol litra benzínu. To vôbec nie je príjemný pocit a takéto kaky absolútne nechceš jesť. Chceš jesť mäkké, šťavnaté, sladké kaky. Ja viem. Takže na tento problém máme dve riešenia. Dve riešenia zahrňajú čakanie. Jedno z týchto čakaní je dlhšie a druhé z týchto čakaní je kratšie. Takže bež späť do obchodu a kúpeš jablka. Snaž sa kúpiť také, ktoré nie sú zavoskované, vyleštené, nevyzerajú ako lesk lepsie gule. Ja počkam. Tak som rád, že si späť aj s jablkami. Tento trik pozná dosť veľa ľudí a funguje na viacero typov ovocí. Zoberieš si sačok, v ktorom si priniesol kaky a kaky zabalíš spolu s jablkami. Takže prečo sme to zabalili práve s jablkami, je preto, že jablko je ovocie, ktoré produkuje najviacej C2H4 aka etylen, čo je plyn, ktorý pomáha dozrievať ovociu všeobecne. Tento trik funguje na viacero typov ovocí, banány, manga, veľa ovocí. Vyskúšaj. Toto video slúži ako reálny test, ako dlho bude trvať tým kaky, kým dozriejú. Takže dneska je 12. november. Uvidíme, koľko dní bude trvať, kým dozriejú. Takže update zo 16. novembra. Prešli 4 až 5 dní, záleží od hodín. Tak to vyzerajú. Ako vidíš, že sú o dosť tmavšie, majú o dosť výraznejšiu tú červenú oranžovú farbu. Toto sú kaky, ktoré som kúpil dneska pred chvíľou. Tieto kaky boli takéto isté farby, keď som ich kúpil, takže trvalo to 12, 13, 14, 15, 16, to je už viac menej 5. deň. Na dotyk sú už celkom mäkké. Dá sa povedať, že už sú celkom konzumovateľné. Rozpodlím ich. Takáto konzistencia je po 5 dňoch v igelite s jablkami. Skontrolujem, aké sú sladké. Už sú sladké. Teda, už sú trošku viac sladké, ešte nie sú sladké, ale už sú celkom ok na konzumáciu. Myslím, že po tých 4-5 dňoch ich môžeš v pohode jesť, celkom si vychutnáš, ale ja vydržím ešte chvíľku a skontrolujem, aké to bude za 6 až 7 dní. 19. novembra. To kaky už majú týždeň, boli týždeň s jablkami a pozri, jak vyzerajú. Tá farba je ešte oranžovejšia, ak nie už skoro červená. A sú naozaj fakt zrelé, pozri. Od zlosti až praskli, teda zrelosti. Od zrelosti až praskli. Konzistencia toho kaky je absolútne... Šupka sa šupe dole. Toto je... Toto je zrelé kaky. Takže po 7 dňoch, počkaj, musím si prezrieť tričko. OK, toto tričko je najpríbuznejšie v farbe kaky, aké mám. Aj keď sa vôbec nehodí, ale je to najbližšie. Takže kaky po týždni už môžem povedať, že už sú dostatočne zrelé aj pre mňa. Daj si pozor, keď ich budeš mať moc dlho, začnú byť také mäkké, že začnú mať takéto preležaniny. A keď už budeš mať ešte dlhšie, tak je možné, že ti začnú trošku hníť alebo a tak ďalej. Takže nezabudni ich rýchlo zjesť. Ako vidíš, naozaj tá šupka, teda dužina, je naozaj mäkká. Sú absolútne ready na konzumovanie. Dúfam, že si natoľko trpezlivý, že ako ja, že vydržíš 7 dní ich nejesť, lebo už po 4-5 dňoch sú dosť OK. Toto je viac menej 8, 12, 13, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, to už je 8 dní. Takže ak vydržíš ich nejesť, to vydržíš až do večera, nepapať, tak sa ti odmenia takouto vymakanou pudingovou konzistenciou, super chuťou a sladkosťou. Ty kokso. Hoď si na to. Šťavnatosť na entu. Toto tu je šťavnatosť. A tú šupku ja neviem kvôli tomu, že je možné, že sú striekané a keď ich ješ moc veľké množstvo, tak je šanca, že by si dostával do tela moc veľa toxínov, týchto akože podstrekových.
Takže keď to oblizneš, pre mňa to nie je taký problém, ako keď to zješ. To je trošku už väčší problém. To je všetko. Ak chceš vidieť nejaké iné video, klikni ľavo alebo doprava. Nie. Bože, z týchto videí bude za mňa za chvíľu Quasimodo, jak sa tu nás ohýbam stále.